Takže už tušíte, na ktorej lodi sa poplavíme? No, veru na tej maličkej. Nice and early because before it gets too busy with all the rest of the boats and all the swimmers. So Captain Andreas is going to be speeding up. Vietor vo vlasoch, nekonečné obzory, rovná sa sloboda. Takže blížime sa momentálne k našej prvej zastávke Konos Bay. Táto malá žubrienka Lara si tento výlet taktiež užila, takže môžem povedať, že výlet je vhodný aj pre deti. Vlastne kotvíme pri jednej z najkrajších zátok na ostrove, Konos Bay, ktorá je známa svojimi kryštálovo čistými vodami, pokojnou atmosférou a jemným zlatým pieskom. Takisto je známa ako miesto na pozorovanie morských korytnačiek Caretta Caretta. A teraz dá hlavu hore. Pozri. Na veru stretnúť sa s nimi z očí v oči vo vode je úžasný zážitok. Pre túto malú rýchloloď sme sa rozhodli hlavne z úsporných časových dôvodov. Za rovnaký čas máme oproti plavbe na veľkej lodi plus jednu prestávku v mori na kúpanie naviac. Tuto už sme na Capo Greco, prvá jaskyňa na Capo Greco. Čarodejnícka jaskyňa. No a tuto vidíte ďalšiu výhodu takejto malej lode. Dostane sa aj dovnútra jaskyne, kam veľké sa nedostanú. A už sa plavíme ďalej až k známemu mostu lásky, o ktorom sa traduje, že ak stojíte uprostred tohto mostu lásky a poboskáte svojho milého alebo milú, určite sa vám to splní. Škoda nevyskúšať? A už kotvíme v modrej lagúne. Je tu voda skutočne tyrkysová, modrá, ako niekde v bazéne. Čistúčka, krásna. No a znovu kúpanie si užívame úplne všetci. No a loď nabrala znovu rýchlosť a presúvame sa na našu tretiu zastávku, ktorá vlastne bude Zelená lagúna. A kúpali sme sa aj v týchto vodách Zeleného zálivu. Voda bola všade veľmi teplá. Všetko dobré raz musí skončiť. A tak končí aj naša plavba.